Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Vitajte pri mesačnom kolektívnom čítaní pre vzdušný element a síce pre blížencov, váhy, vodnárov a pre všetkých, ktorí sa v tomto období nachádzajú v energii myslenia, komunikácie, vnútorného dialógu a mentálneho spracovania reality. Na konci tohto čítania by ste sa mali cítiť pokojnejšie, mentálne jasnejšie a viac ukotvení vo vlastnom pohľade s hlbším pochopením toho, prečo je v marci dôležité spomaliť myseľ, prečo sa niektoré myšlienkové vzorce opakujú a čo je ten jeden jemný, ale zásadný vnútorný posun, ktorý vám tento mesiac ponúka. Marec 2026 nie je pre vzdušný element mesiacom chaosu. Je mesiacom mentálneho dozrievania. A mentálne dozrievanie je často veľmi tiché. Môže sa prejaviť únavou z premýšľania, potrebou zjednodušiť život alebo pocitom, že už nedokážete niesť cudzie názory, očakávania a neustále vysvetľovanie seba samých. Mnohí z vás si možno kladú otázky, prečo sa mi myšlienky stále vracajú k rovnakým témam? Alebo prečo cítim potrebu zmeniť spôsob komunikácie? Prečo mám pocit, že som sa príliš dlho prispôsoboval alebo prispôsobovala okoliu? Astrologicky je marec veľmi významný. Na jeho začiatku 3. marca nastáva spln mesiaca v znamení Panna. 3.3 je samozrejme aj brána, portál. Tento spln mesiaca je sprevádzaný úplným zatmením mesiaca, tzv. Krvavým mesiacom. Určite na to budem robiť čítanie, ale toto je veľmi významný portál. Ide o silnú lunáciu uzatvárania, vyčistenia a konfrontácie s realitou. Pre vzdušný element tento spln osvetľuje mentálne návyky, spôsob, akým premýšľate o sebe, o druhých a o tom, čo by ste mali robiť. Ukazuje, kde sa myseľ snaží kontrolovať život, namiesto toho, aby mu dôverovala. Neskôr 19. marca prichádza lunárny nov v rybách, ktorý je pre vzdušný element jemný, ale je to aj zároveň zásadný obrad. Pozýva vás stíšiť myseľ a načúvať nie tomu, čo si myslíte, ale tomu, čo cítite medzi riadkami. Tieto dve lunácie tvoria silnú mentálnu bránu. Jedna uzatvára starý spôsob uvažovania a druhá otvára nový spôsob vnímania reality. Do toho vstupujú aj dlhodobé tranzity, ktoré formujú kolektívne pole. Neptún postupne rozpúšťa ilúziu, že všetko treba pochopiť rozumom. Učí vzdušný element, že nie každá otázka má okamžitú odpoveď. A Saturn naďalej pripomína, že jasné myslenie potrebuje hranice, inak sa mení na mentálne vyčerpanie. Skôr než sa pozrieme na jednotlivé znamenia, je dôležité pochopiť, že marec nie je mesiacom veľkých rozhodnutí. Je mesiacom mentálneho uzatvárania a vnútorného usporiadania, ktoré sa bude prejavovať postupne v ďalších mesiacoch. Blíženci. Pre blížencov je marec mesiacom mentálneho preťaženia, ktoré si pýta zjednodušenie. Spln 3. marca otvára témy informácií, komunikácie a vnútorného chaosu. Môžete si uvedomiť, kde sa snažíte robiť príliš veľa naraz a kde vaša myseľ potrebuje oddych. Nov 19. marca v rybách vás učí dôverovať intuícii a prestať analyzovať každý detail. Odporúčania pre blížencov. Zdravie. Doprajte si mentálny detox. Vzťahy. Hovorte jasne a nie veľa. Práca. Zamerajte sa na jednu vec, nie všetko naraz. Financie. Menej rozhodnutí, viac pokoja. Váhy. Pre váhy je marec mesiacom vnútornej pravdy. Spln v Panne osvetľuje miesta, kde ste sa prispôsobovali na úkor seba, len preto, aby bol pokoj. Nov v rybách vás učí, že rovnováha nezačína vonku, ale vnútri. Odporúčania pre váhy. Zdravie. Sledujte nervový systém a oddych. Vzťahy. Úprimnosť je viac než harmónia za každú cenu.
Práca. Prestaňte sa porovnávať. Financie. Stabilita prichádza cez jasné hranice. Vodnári. Pre vodnárov je marec mesiacom mentálneho prepisu. Spln 3. marca odhaľuje, kde sa snažíte byť iný, len aby ste unikli vlastnej zodpovednosti. Nov 19. marca prináša nový spôsob myslenia, ktorý je jednoduchší, tichší a pravdivejší. Odporúčania pre vodnárov. Zdravie. Doprajte si oddych od obrazoviek. Vzťahy. Buďte autentickí, nie revoluční. Práca. Nové nápady nechajte dozrieť. Financie. Rozhodujte sa bez tlaku budúcnosti. Rituál pre marec pre vzdušný element. Nájdite si pokojné miesto. Sadnite si rovno, zavrite oči a 3-krát sa pomaly nadýchnite nosom a vydýchnite ústami. Pri nádychu si predstavujte, ako sa vaša myseľ vyjasňuje. Pri výdychu nechajte odísť myšlienky, ktoré vám už neslúžia. Zapálte si sviečku v žltom alebo bielom tóne a vyslovte si. Dovoľujem si myslieť jasne a pokojne. Prepúšťam mentálny chaos. Dôverujem svojej vnútornej pravde. Mantra na marec. Nemusím všetko chápať, aby som mohol dôverovať. Moja myseľ je nástroj, nie bremeno. Ešte raz, nemusím všetko chápať, aby som mohla dôverovať. Moja myseľ je nástroj, nie bremeno. A teraz prejdeme k energetickému posolstvu, k čítaniu pomocou tarotových kariet. Takže prosíme, Spirit, dajte nám tému mesiaca, o čom je marec pre vzdušný element. Marec a vzdušný element. OK, viac nechcú. Takže sú tu asi 4 karty, áno, 4. Wow, a 4 karty, 4 čakry. To je veľmi zaujímavé. Ja ich dám do poradia, ako majú byť. OK. Takže máme tu koruna čakra. Viera. Musíte mať vieru, nádej, podpora, zázraky, spiritualita. Čo to vlastne tá viera je? Že verím v niečo neviditeľné, niečo, čo neviem poňať pomocou mojich zmyslov. Čiže nevidím to, nepočujem to, neviem to ovoňať, neviem to ochutnať, neviem sa toho dotknúť. Ale predsa tu niečo je. Myslím si, že všetci máme vieru. A už je úplne jedno v čo. Tu ide o to, aby tu tá viera bola. Čiže tá schopnosť veriť, že nemusím niečo poňať týmito zmyslami, čiže realita v tretej dimenzii, ale existuje aj nejaká iná realita nad túto tretiu dimenziu a teda existujú aj iné dimenzie, vesmír, Boh, akokoľvek to nazveme. A teda to nám dáva čo? Viera nám dáva naozaj silu. Je to nádej. Nádej, že všetko je dobré, deje sa tak, ako sa má a bude ešte lepšie. Nádej, že som chránená, chránený, že tu nie som sama, že je tu okolo mňa stále niekoľko ďalších energií, ktoré mi pomáhajú, ktoré ma sprevádzajú, ktoré mi radia, ktoré mi dávajú, ponúkajú nasmerovanie pomocou znakov, symbolov, snov, inšpirácií, intuície, múzy pre umelcov a tak ďalej. Takže je tu tá podpora z ďalších dimenzií. Sú tu zázraky, pretože áno, zázrak je to, čo si neviem mentálne vysvetliť pomocou vedy. Všetko okrem toho, čo viem dokázať pomocou nejakých vedeckých teórií, je zázrak. Ale to neznamená, že môže byť, že keby ste ukázali mobilný telefón 1000 rokov dozadu obyvateľom tejto planéty, tak by ho nazvali zázrakom. Dnes nám mobilný telefón nepripadá ako zázrak, ale ako technologická inovácia. A teda áno, všetko, čo je trošku nadčasové, je zázrak.
A to je tá spiritualita. To je to, že verím v to, že sú tu tieto ďalšie energie. Je tu táto podpora, je tu táto pomoc, ktorá mi je k dispozícii. Môžem sa doslova načiahnuť za ňou a čerpať z nej energiu, čerpať z nej svetlo, inšpiráciu, nápady. To je presne, tie dve ruky sa načahujú. Čiže ask and it is given. Hej? Čiže najskôr si vypýtam a potom mi to môže prísť. Buď mi to príde ako manifestovaná vec, alebo ako inšpirácia, alebo ako cesta, ktorá ma dovedie tam, kam chcem ísť. Avšak najskôr ja musím si vypýtať, najskôr ja musím načiahnuť tie ruky, aby to svetlo na ne zasvietilo, zažiarilo. A to svetlo je vlastne tá vysoká vibrácia, je to osvietenie, je to ten nápad, tá inšpirácia, tá iskra. To je presne ono. Wow. To je 7. čakra. Čakra, táto prvá karta, 7. čakra, čakra korunná. A teda áno, spôsob, ako sa napájame na 5D a ako s ním komunikujeme. Druhá karta sa volá Insight. A teda porozumenie, zobudenie sa, uvedomenie si a sebaevaluácia, sebaohodnotenie. Je to čakra 3. oka, teda tu sídli intuícia. Niekedy ten insight je presne o tom, že intuitívne niečo vycítim, ten vnútorný zrak, doslova. Sight je zrak, po anglicky, a to insight je vnútorný zrak, čiže tá vnútorná istota, ktorá pochádza z intuície. Nie z inštinktu, zo solar plexusu, ale z intuície, čiže z toho priestoru medzi obočím. Vidíte aj túto tzv. Tretie oko, toto je čakra 3. oka. A teda tu sú isté intuitívne signály, ktoré vaše vnútorné ja vám posiela, avšak tu je otázne, či ste schopní na ne reagovať, alebo respektíve, či ste schopní ich zachytiť, či im dôverujete a či dokážete podľa týchto impulzov reagovať, rozhodovať sa. A ideálne samozrejme je áno. Vedieť sa napojiť na 5D, vedieť si vypýtať pomoc, ak som v ťažkej situácii, a je doslova veľmi pozitívne, keď ja si dokážem dekodovať tie znaky, symboly. Rozumiem tomu, že neexistujú žiadne náhody, že keď sa mi niekto prihovorí, že sa mi neprihovoril náhodne. A nemusí to byť vždy za účelom zneužitia, využitia, manipulácie. Niekedy to naozaj môže byť za účelom uzdravenia, za účelom vyrovnania istej karmy, za účelom pomoci. Nie všetci sú zlí a nie všetci nám chcú na zle. Nie všetci chcú kúsok nás. Sú aj takí ľudia, áno, ale ak mám ja vieru, že čo sa ku mne dostane, ten človek, ktorý ku mne príde, je dobrý a je poslaný zhora, tak automaticky ten svet je krajší a vnímam to svoje okolie pozitívnejšie. A áno, to pozitívne myslenie, to pozitívne nastavenie bude neskôr manifestovať tie pozitívne situácie, pretože na čo myslím, to som. Takže zmena myslenia, odovzdanie sa do tej viery, do vyššej vibrácie, že áno, odteraz stretnem len pozitívnych ľudí a tých, ktorí sú pre mňa výživní. Nebudem už viac stretávať ľudí, ktorí ma budú využívať, zneužívať. To je vaše mentálne nastavenie. A čo si vyhlásite, to ste. Prvé pravidlo. Potom si to všetko sledujem. Keď už sa na teba pozerám z pozitívneho uhla pohľadu, že niečo dobré mi ty dnes prinesieš, tak čokoľvek povieš, ja keď si to preložím pozitívne, tak to vždy pozitívne bude. To stretnutie skončí ako výživné v mojej mysli, v mojej emócii, v mojom srdci, v mojej pamäti. A to presne je to, čo od vás chcú. Pozitívne naladenie. Že všetko sa deje pre nás a nie proti nám. A potom je tu tá intuícia. To moje vnútorné ja vie presne, kam ja mám ísť. S kým ja mám byť. S kým mám a nemám podpísané duševné kontrakty. Kto by mal byť môj alebo jeden z mojich potenciálnych partnerov. Toto vnútorné ja to vie. To vždy vedelo, to si predsa určilo ešte predtým, než sa narodilo do tohto fyzického tela. Čiže ja keď sa napojím na to vnútorné ja, tak tam je to zobudenie, tam je to uvedomenie si, tam je to porozumenie a tam je tá sebahodnota. Viem, kto som. Rozumiem tomu, že nie som len toto telo, ktoré vidím a ktoré veľakrát možno aj zle sa k nemu správam, pretože
Chcem mať o nejaké kila menej alebo viac, alebo chcem mať o jednu vrásku menej alebo viac. Každý je nespokojný s tým, čo má. Veľa takto ľudí funguje. Čiže to sebaohodnotenie, ak je kritické, ak je negatívne, tak samozrejme, čo to znamená znova? Mindset, nastavenie mysle, ktoré sa mi bude odrážať a teda, ak nie som spokojná s kilami, tak o pol roka to bude ešte horšie. A potom si poviem, ja sa vtedy sťažovala, aká som ja bola chudá. Toto ak sa si spomeniete na takéto správanie, som si istá, že nájdete tento vzor vo vašom živote, že vtedy som sa sťažovala a ako dobre som vyzerala a bola som nespokojná so sebou. Čo to znamená? To znamená, že som si manifestovala to, čo nechcem a nie to, čo chcem. A ako? Že som sa sústredila na to, čo nechcem a nie na to, čo chcem. A to som si teda vymanifestovala, takže to moje vnútorné ja mi niečo hovorí. Je tu insight, je tu našepkávanie. Ale počujem to, alebo to nepočujem. Viem to dekodovať, alebo to dekodovať neviem. A viem sa podľa toho rozhodovať, alebo sa podľa toho rozhodovať neviem. A to je jediná otázka, ktorá ostáva, ktorú môžete odpovedať iba vy sami. Ja to za vás neodpoviem, ani 5D, nikto. Iba vy viete povedať, že áno, viem dekodovať znaky, áno, mám intuíciu, viem sa perfektne rozhodovať intuitívne, nemám nikdy dilemu. Za pár minút všetko je pre mňa jasné. Ak ste v tejto úrovni, tak potom bravo a nič nemusíte meniť. Ak máte pocit, ale že áno, tu sú isté dilemy v mojom živote, možno rozhodovania, ktoré nie vždy boli pre môj prospech, a možno tie lekcie, ktoré potom boli veľmi silné. Samozrejme, neexistuje nesprávne rozhodnutie. Pozor, aby sme boli na tej istej úrovni. Nesprávne rozhodnutie nikdy neexistuje. Bude to požehnanie, alebo je to nejaká lekcia. Lessons or blessings po anglicky. Čiže buď nejaká lekcia, niečo sa naučím, alebo samozrejme je to úžasné a bol to fantastický výber už ako to bol. Ale tu vyzerá, a takto ja energeticky cítim, že 5D vás upozorňuje, a teda kolektívne čítanie, sú tu ľudia, ktorým to naozaj funguje, ale ja tu cítim kolektívne, že 5D upozorňuje na to, že toto nefunguje. Že tieto čakry máte zablokované. Čo to znamená, keď mám ja zablokovanú čakru a zvlášť korunu? Pretože prvá, tie informácie plynú zhora a idú cez všetky čakry ako kanál a cez nohy potom do Matky Zem. A tam tiež pokračujú, ale to je úplne iná lekcia. Ale ostaňme tu pri 7 čakrách základnom kanáli. Keď tá korunná čakra je zablokovaná, tá prvá, tak je jasné, že tá energia, ktorá potom prúdi, je veľmi malá, ak vôbec. Veľmi nízka. Keď sa všetky čakry vyčistia, a teda existuje iba jeden spôsob, ako čistiť čakry, spôsob, ktorý samozrejme je najjednoduchší pre ľudí, ktorí nevedia pracovať s energiou, a síce reiki liečba. To je najjednoduchší spôsob. Vy príjmate reiki liečbu a čistia sa všetky čakry, dokonca sa na nich operuje, perfektne sa vyčistia za nejakých 10 týždňov, s jednou terapiou za týždeň a bum, zrazu začnú sa točiť správnym smerom, začne cez ne prelievať tá energia a začnú sa upravovať veľmi zaujímavo úplne všetky procesy. Fyzické, mentálne, emočné. Prečo? Pretože to energetické telo je takéto velikánske, je o mnoho väčšie ako naše fyzické telo. My sme vlastne obalení v tom energetickom tele. A potom menšie telo je to mentálne telo, ešte menšie je emočné telo, to je nám blízko, a potom je fyzické telo, ktoré je najmenšie, ktoré tu vidíte. Takže toto je veľmi dôležité, aby ste pochopili, že áno, ja keď vám čistím energetické telo, tak to potom ešte ako náhle vám ja uzdravím všetky čakry a to potrebuje 2 mesiace, kým sa to odrazí na vašom fyzickom tele, pretože to je v podstate najďalej. Hej. Ale funguje to, áno, funguje to absolútne fantasticky. My pomocou reiki odstraňujeme nádory, ak si to viete vôbec predstaviť. My dokážeme zhluky negatívnej energie, pretože to sú zhluky negatívnej energie, doslova vyberať von. Hej. Energeticky. Vôbec nemusíte byť vedľa mňa. Všetko sa deje v 1000 kilometroch. Neexistuje čas, neexistuje priestor, preto je to úžasná vec. Ale reiki liečila Ježiš, to je vlastne liečba rukami, že? Ale deje sa naozaj krásna energetická práca a teda ak mi nefunguje korunná čakra, ak mne tu neprelieva tá reiki energia, tak potom mi nefunguje ani tretie oko, nefunguje mi krčná, nefunguje mi srdcová, solar plexus, sakrálna alebo koreňová. Nič.
Proste všetko ide pomaly. A ako sa to fyzicky prejavuje? Možno opakujem tie isté vzory. Možno som zablokovaná, neviem sa pohnúť z miesta. Možno nemám už nejaké právo rozhodovať sa. Hej? Nerozumiem správne sa rozhodovať. Možno nemám zdravé sebavedomie. Možno nemám chuť a vôľu do života, motiváciu. Možno sakrálna čakra, slabá sexualita, pohlavné orgány môžu byť v probléme. Hej? Srdcová čakra, súcit, empatia, schopnosť odpustiť sebe druhým. Možno mám pocity viny, možno mám pocity nejakej nenávisti voči niekomu. Neviem odpustiť, neviem sa posunúť z miesta. Niekto mi ublížil a neviem to spracovať. Stále na to myslím každý deň. Chcem pomstu. Krčná čakra, neviem sa vyjadrovať, neviem vyjadriť svoju vlastnú vnútornú pravdu, nastaviť si zdravé verbálne hranice v komunikácii. Solar plexus je zodpovedný za hranice vo vzťahoch. Čiže schopnosť viesť druhých ľudí, manažerské schopnosti a tak ďalej, zdravé sebavedomie. To sú všetko, každá čakra je spletitosť fyzických symptómov, mentálnych symptómov, emočných symptómov a plus správanie. Ako sa to odrazí na vašom živote a čo to vlastne robí. A potom posledná koreňová čakra je samozrejme, to sú peniaze, čím sa živím, čo robím, ako manifestujem materiálne statky. Tá je spojená tu s touto zemou, s tretiou dimenziou, čiže preto je to koreňová, to je ten náš základ. Tá je tu tiež okrem iného. Poďme ďalej, tretia karta. Sexualita, takže je tu sakrálna čakra. Mnohí z vás tu a teraz trpíte možno nedostatkom balancovaného vzťahu, intimného vzťahu. Je tu otvorenosť, zdieľanie, krása, úcta. Takže môže byť, že niekto naozaj má pocit, že nie je spokojný s vlastným telom. Môže byť, že toho blokuje v tom, že necíti sa sexy a teda nevie sa prejavovať intímne a teda bráni sa akejkoľvek intimnosti s partnerom, s partnerkou. Takže tu je problém. Niekto možno nevie vyjadriť, čo by sexuálne po čom túži svojmu partnerovi. A je tu blok toho vyjadrenia, aj keď tu nie je krčná čakra. Toto je skôr o tom, že nie som otvorený, nepoviem, čo sa mi páči, pretože sa bojím, možno je tu strach, možno je tu nedostatok kreativity, nudím sa. A teda nepoviem, že sa nudím, aby som niekomu neublížil, ale v realite hľadám niekoho iného na to, aby som si uspokojil isté vízie, fantázie a tak ďalej. Štvrtá karta je koreňová čakra. Tá hovorí o uzemnení sa. Príroda, presence, čiže tu a teraz, byť v prítomnosti, praktickosť a stabilita. Tu je niekde porucha v tomto. Niekto nie je uzemnený. Niekto sa cíti, že nemá obidve nohy na zemi. Že jednoducho nevie byť tu a teraz. Buď uteká do minulosti a má depresie, alebo uteká do budúcnosti a má stres. Nevie byť tu a teraz. Nevie sa uzemniť. A tým, že v zime nechodíme bosými nohami, nám aj chýba to uzemnenie ako také. Uzemniť sa dá v zime tak, že si napríklad rukami si objímete peň stromu. Držte ten strom aj 5 minút a prijímajte od neho tú energiu uzemnenia. Taktiež domáce zvieratá, ak máte zviera, psa, mačku, ktorí žijú vonku, tak môžete objať alebo zobrať si na ruky to zviera a to vás tiež uzemňuje. To, že zviera je uzemnené. Sú rôzne spôsoby, napríklad ja mám plachtu, ktorá je striebrom šitá a dáva sa do zásuvky do neutrálu. Dá sa to kúpiť online. Ak máte otázku, môžete sa napísať, môžem vám napísať, v akej firmy v Amerike to robia. A teda táto plachta je silným uzemňovačom. Čiže dáte ju do zásuvky, ide do neutrálu a uzemňuje, ako uzemňuje sa hromozvod, alebo ja neviem, domy sú uzemnené tiež, že? Každá elektrika musí byť uzemnená. Čiže uzemňujete sa pomocou elektriky, je to nejak veľmi silné. Neodporúčam každému, prvé týždne sú náročné s tou plachtou, ale zvyknete si na to, časom je to lepšie. Ale čo to robí? Samozrejme, úplne to zveľaďuje všetky možné zápaly v tele a tak ďalej. Tam to si môžete prečítať na internete. Tam je veľmi veľa výhod, čo to robí pre zdravie. Takže uzemnenie. Chodiť bosými nohami vonku po hline je absolútne fantastické. Čo to robí? Čistí to práve tieto čakry. To je jeden z tých ďalších jednoduchých techník čistenia čakier. Samozrejme, nevyčistí to tie zhluky a tie úplne všetky negatívne energie, ale áno, zosúladí to celý ten kanál behom niekoľkých sekúnd. Ako náhle ste bosými nohami na hline, v lese, dajme tomu,
tak to uzemnenie sa deje skoro okamžite. A už hneď to zistíte, že budete mať lepší spánok, lepšie dýchanie, živšie sny, viac si budete pamätať veci a tak ďalej. Ako po reiki, keď vám robím reiki, máte okamžite nejaké zlepšenia, cítite hneď. Hej? Spánok väčšinou je jeden z prvých a živé sny. Ľudia si začínajú pamätať sny ako v detstve treba. Hej? Takže sú tu tieto 4 aspekty, na ktoré vás chcú upozorniť v marci. Viera, 7. koruna čakra, 6. čakra 3. oka, to vnútorné videnie doslova, sexualita, sakrálna čakra a uzemnenie, koreňová čakra. Praktickosť, stabilita. Niekto sa necíti stabilne. Pravdepodobne vo vzťahu. Môže byť, že to vnútorné ja vám už dlho hovorí, choď niekde inde, už ťa čaká nejaký vysnívaný soulmate a vy stále stojíte a ste v tom jednom vzťahu a bojíte sa tej viery. Bojíte sa toho, že čo ak to bude ešte horšie? Čo ak ten ďalší partner bude ešte horší ako tento? Takže tu cítiť strach a nebalanciu a neschopnosť nabrať odvahu a posunúť sa pravdepodobne z toxického vzťahu, kde už naozaj aj sexuálne nežijete dlhodobo spolu. Toto je prvá všeobecná energia, ktorú zachytávam. A uvidíme samozrejme, ako sa nám ukáže čítanie, takže prosím, dajte nám príbeh k tomuto úvodu. Príbeh. Vodný element Marec. O čom je Marec pre vodný element? OK. A stačia karty. Prvá. Tento balík sa číta v správnej pozícii, celý ako je. Oh yes, je tu cisárovna, definitívne. Takže prvá karta. 7 mincí. 7 mincí. Ja budem načítavať energiu. Veľmi samozrejme, vidíme tu jeseň veľmi výrazno. Tie farby a listy, ktoré majú tú farbu jesene, môže byť, že tu sa niečo deje od jesene. Hej? To je prvá informácia, ktorá je tu výrazná. Je tu niečo, možno ste už aj niekoho videli. On sa pozerá niekde inde. Síce je tu, ale pozerá sa niekde inde. Vľavo je v tarote minulosť, čiže môže byť, sa pozerá do minulosti. Alebo zazrel v tej jeseni niekoho, kto u neho naštartoval, a to je jedno, či ste muž alebo žena, kto u neho naštartoval celú plejádu nových myšlienok. Ale sú to stále mince, je to stále realita, je to stále táto tretia dimenzia, ten život tu a teraz. A teda tá energia je taká nostalgická. Je tu nostalgia. Je tu taký smútok, pozerám sa za niečo, po čom by som túžil, čo by som asi chcel, ale som tu, nepohnem sa smerom k tomu. Stojím stále tu na tomto jednom mieste a teda nejdem za tým, čo ma láka. Nejdem za tým, nedovolím si to, pretože niečo ma tu drží. Rodina, deti, manželka, prísľub, bla bla bla. Niečo ma tu drží, možno financie u niekoho, hej. Mince sú financie. Ale držím sa, ale vidím niečo, čo ma nadchýňa, čo mi rozbuší srdce. Veľmi zaujímavé. Druhá karta, sila, lev, levia energia. 8. Osmičky sú zaujímavé, pretože keď ich dáme takto, ako ležatá 8, sú ten symbol nekonečnosti, infinity. A teda, čo znamená infinity? Veľakrát znamená, že môžeme sa cykliť v tom istom kruhu dlho. Čiže ako ide to číslo 8, tak vlastne ja neustále som v tom kruhu a v podstate sa nikde nedostávam. Som tam a neustále do nekonečna pendlujem v tej istej energii a teda neviem si zobrať tú lekciu, ktorú si mám konečne zobrať a posunúť sa ďalej. A na to, aby som z tohto začarovaného kruhu vyšla, musím nabrať silu. A to je karta sila. Táto žena si zleva urobila domáce zvieratko. Možno sa ho na začiatku bála, ale povedala si buď teda ma zožerie, alebo ja naberiem silu a ja budem tá, ktorá ho bude trénovať a bude mať rešpekt a bude to môj mazlíček. A teda bola to jej slobodná voľba. Vybrala si, že ona bude tá, ktorá si vytrénuje tohto leva, nie lev ju. A teraz sa ho nebojí,
nabrala silu, odvahu a teraz ona je v tej svojej sile. Toto je solar plexus čakra. A už sme o nej hovorili, že to je zdravé sebavedomie, chuť a vôľa do života, schopnosť viesť druhých ľudí, manažerské schopnosti, motivácia, silné zdravé sebavedomie, schopnosť nastaviť si hranice vo vzťahoch. Toto ti dovolím, toto ti nedovolím. Asertívnosť. Keď raz poviem toto, už to nikdy nebudem meniť. Za tým si stojím a to je moja sila. To je moja sila. Takže tu si myslím, že bola tá frikcia. Tu ma niekto niečo zaujalo a tu je tá sila, kde ja musím na seba nabrať odvahu, skrotiť svoje negatívne vnútorné atribúty, ako napríklad strach, alebo slabosť, alebo neschopnosť vyjadriť sa, neschopnosť nastaviť si hranice. Ja sa mením a začínam, na základe tohto podnetu, začínam sa meniť a začínam skutočne si uvedomovať, že žijem len jeden život tu a teraz a nemusím tu ja dlhodobo trpieť, nikto mi žiadnu sochu na žiadnom námestí nepostaví a keby aj, tak je mi to úplne jedno, pretože zrejme to bude až po smrti. Takže si začínam uvedomovať, že ja tu a teraz jedinú vec, ktorú mám robiť, je byť šťastná, byť šťastný a teda nikomu nič nedlhujem. Nikomu nič nedlhujem. A kto to má láka, tak mám ísť tam. Aj ona sa pozerá znova tým smerom. Je to vľavo, je to všetko, ide to do minulosti. Uvedomujete si, kde som ja strátila tú svoju moc? Kde som ja strátila tú svoju odvahu? To, že som dovolila ľuďom, aby mi skákali po hlave. To, že som povolila. To, že som 1000-krát opakovala to isté a nakoniec nikto ma nepočul. Tu sú tie konečne prvé analýzy toho, že tu je niečo v nebalancii a ja to musím zobrať do svojich rúk, nabrať odvahu a zmeniť. A toto sa už deje v marci, to už je ten druhý týždeň marca. Začínate naozaj sledovať. Možno, ako som povedala, naštartovalo sa to možno v jeseni, ale prvý týždeň marca si na to spomínate, čo sa v tej jeseni stalo. Možno bola hádka, možno bolo stretnutie s niekým, možno inšpirácia. Možno ste tam videli niekoho, boli ste niekde na dovolenke a tak ste si povedali, takto by som chcela žiť, alebo v takomto dome by som chcela bývať, alebo. To je jedno, u každého to bude niečo iné, to je kolektívne čítanie. A druhý týždeň začínate naozaj pracovať na tom, pretože ohňový element znamená akcia. To už nie sú len myšlienky, toto nie je žiadna vzdušná energia. Prvá je zemská, praktickosť, aplikácia, manifestácia. Ďalšia je akcia, ja niečo robím, ja niečo mením, ja naberám odvahu. Ja teraz tu strategicky plánujem, ako ja toto dosiahnem, to, čo sa mne tam vtedy páčilo. Okay. Tretí týždeň je tu poslík vašej energie vzduchu, čiže poslík mečov a to je komunikácia. Tu začínam možno už s niekým sa o tom aj rozprávať. Ale je to poslík, je to nízka energetická úroveň, nie je to ešte kráľ. Takže, toto je iba poslík, čiže nie je to ešte ten rytier a nie je to kráľ, ale niekedy býva aj princ. Takže žiadny z týchto ďalších zrelejších energií. Je to tá prvá, najzákladnejšia. A teda je to skôr o tej správe. Niečo sa dozvedám, niečo komunikujem, niečo mi niekto hovorí. Je to pozitívne, nič negatívne tu necítim. Môžeme si dať kartu vysvetliť. Ja by som možno chcela vedieť, že o čom je táto správa, čo sa tu vlastne dozvedáte. Prosím, Spirit, ak môžete, definujte poslíka vzduchu. O čom je poslík vzduchu? Áno. Eso pohárov, čiže začiatok novej emócie, nového šťastia, novej lásky. Definitívne Eso pohárov je začiatok niečoho, čo ma bude neskutočne naplňať, až preplňať šťastím, láskou, pocitmi, ktoré som nezažila možno nikdy, alebo veľmi, veľmi dávno. Eso pohárov je naozaj nový začiatok. Každé Eso reprezentuje nový začiatok, ale Eso pohárov reprezentuje nový začiatok v láske, v emóciách, v zážitkoch, v spokojnosti, v kompletizácii seba samej, naplnenie vlastných emócií, snov a túžob. Takže áno, vy toto začnete komunikovať, že vy chcete začiatok v láske, nový začiatok v láske. Niečo, čo vás doslova vyslobodí, je tu tá holubica. A je tu inak, moment, myslím, že je tu ryba. Nie som si istá, pretože tá ilustrácia je taká
Zvláštne, ale toto má taký tvar ryby, inak väčšinou sa dávajú ryby iba u poslíku a toto bol poslík, ale keby to aj bola ryba, ryba iba znamená prekvapenie, hej, nevadí nám. Ale môže byť, že to aj príde tá emócia na vás ako prekvapenie, že jednoducho budete mať ten pocit, že wow, toto som si myslela, že ja už v tomto živote nezažijem. A zrazu bum, je to tu a cítim to, je to úžasné. A musím to definovať, musím to vedieť pomenovať a doslova vidíte, ona sa tu odovzdáva tomu vesmíru, to je tá viera, tie ruky hore, to, čo sme videli na začiatku, faith, ruky hore, odovzdáva sa. A je tu znova, sú tu tie krídla, čo je presne tá holubica to, že ma to oslobodzuje. To je ten vzdušný element, že ma to oslobodzuje, že je to tá moja sloboda. Je to moje vyletenie do vzduchu, hej? Oslobodenie sa od nejakého bremena. A je to začiatok v láske, nový začiatok v láske, wow. A na konci je tu cisárovna, čo je super, super, super energia. Je úplne jedno, či ste muž alebo žena. Cisárovna je uzemnená, to je ten grounding, ktorý sa nám tu ukázal. Čiže áno, na konci marca dosahujete to uzemnenie, ste uzemnení, pretože ona sa aj veľakrát volá Matka Zem a vidíte to jasne, že má zrno v rukách, hej, že to je tu na nej veľa listov a toho je to proste Matka Zem, hej, veľakrát. Ale čo to znamená Matka Zem? Tu v podstate v tarote to chce upozorniť na to, že je veľmi hojná. Že manifestuje naozaj veľmi dobre. Skoro okamžite, instantne. Pretože to cisárovna, kráľovná kráľovien, čiže ona má v sebe kráľovnú pohárov, kompletná láska, kráľovnú prútov, podnikateľka, levica, dračica, veľmi sexy žena, ktorá vie, čo chce, ide za tým a nikto aj nič nezastaví, akčná žena, kráľovná mečov, vzdušný element, komunikátor, diplomat, vie si nastaviť hranice, čo povie, za tým si stojí 100% asertívnosť a doslova seká hlavy kráľovná mečov, ak niekto s ňou nesúhlasí alebo niekto jej protirečí, lebo ona to, čo hovorí, to, čo komunikuje, v to verí. Je v to presvedčená. A posledná kráľovná, neviem, ktorú som nepovedala, minci. Kráľovná minci je nižšia energia cisárovnej, ktorá je áno spojená so zemským elementom a je to kráľovná, ktorej sa finančne darí, je stabilná, je sústredená na svoju rodinu, veľmi dobrá poradkyňa a teda je veľmi podobná cisárovnej, akurát cisárovna má v sebe aj tie ďalšie kráľovné, čiže je nadradená všetkým kráľovnám, je to kompletná harmónia, výživná energia, plodnosť, hojnosť, čiže ona rodí deti, rodí nápady. Áno, niekto môže byť, teraz mi hovoria, niekto môže sa dozvedieť v marci, 3. týždeň, že ste tehotní. OK, ďakujem späť. Takže môže byť, že ste sa pokúšali na jeseň. Áno, je tu tento príbeh, ďakujem, rozumiem. A teraz mi hovoria, áno, je tu niekto, kto sa v jeseni možno pokúšal, možno umelé oplodnenie. Nevyšlo to a chcete skúšať znova v marci. A teraz, áno, pozeráte sa na to obdobie, ako to budem teraz znášať. A naberáte silu, odvahu, poviete si, musím to skúsiť ešte raz. A tu je ten 3. týždeň, ktorý je veľká šanca, že tu začína tá nová láska. Nová láska nemusí byť len k romantickému partnerovi, ale môže byť k dieťaťu. Nové zrodenie tých nových emócií a tak ďalej. A stáva sa z vás cisárovna. To je, áno, väčšinou tehotná žena. V klasickom tarote tiež aj tento význam je. Ale je tu tá plodnosť, výživnosť a taktiež rodíme aj deti, ale rodíme aj nápady. Takže je tu takéto zrodenie idei, ktorá neskôr prinesie hojnosť do vášho života, financie, stabilitu. To, čo tu bolo v nebalancii. Tá stabilita, byť tu a teraz, praktickosť a tá príroda, a preto tá nature, tá prírodzenosť toho, že žena môže otehotnieť a išli ste proti tej prírode v zmysle v tom, že ste možno mali pocity, že áno, musím ísť na umelé oplodnenie a možno ste sa cítili, že to proti prírode, alebo to, že nemôžem otehotnieť, je proti prírode. Hej, u každého inak, ale je tu aj tento príbeh, možno pre 1%, možno pre jednu diváčku, ok? Ale je tu tento príbeh, wow. Ďakujeme späť, takže musíte mať vieru, ak je toto naozaj otehotenstvo, musíte mať vieru. Musíte sa napojiť na svoje vnútorné ja, to vám už krásne vie ukázať, či máte dané, že budete matkou alebo nie.
potom pohlavné orgány, sexualita, je to jasné, otvorenosť, zdieľanie, krása, úcta k telu, k tomu, že všetko sa deje v tom božskom načasovaní a je nutné sa odovzdať, uzemniť a nájsť tú stabilitu, nestresovať sa, nájsť tú odvahu, silu a skutočne skúsiť ešte raz a vyzerá to, že áno, marec je váš mesiac. Definitívne komentujte, ak ste v tejto situácii, pretože toto je fantastický omen na niečo také. A to isté môžete uplatniť na biznis, ak ste sa o niečo pokúšali na jeseň, vzťah, romantický. A OK, takže toto je tu silnejšia energia ešte než tá, ktorú sme povedali po tom úvodnom, že teda niekto sa snaží možno opustiť toxický vzťah a začať novú lásku. Je tu aj táto línia, nemôžem povedať, aj v tomto je to tu. S tým, že cisárovna potom znamená, že áno, cisárovna je väčšinou vydatá žena. Takže ak je to tu tak, zrodí sa nová láska, ale vyzerá to, že ešte v marci ostávate tam, kde ste, ak ste vydatá žena, alebo ak ste ženatý muž. Síce sa tu zrodí nová emócia, nová láska, pravdepodobne k niekomu inému, možno k niekomu, koho ste stretli na jeseň, avšak ešte v marci ostávate tu, kde ste teraz. A síce v tom statuse vydatá žena, rodina a vyberáte si túto stabilitu, rodinu, ktorú už máte. Posledná rada, čo teda radíte ľuďom v danej situácii? Not for you, číslo 6, čiže nie pre vás. Je tu niečo v vašom živote, čo nie je pre vás. Niekto, niečo, nejaká ponuka. Láska. Môže byť partner, ktorý prichádza, môže byť tá nová láska, ten človek, ktorý vo vás vzbudil tie emócie. Môže byť, že to naozaj 5D len tak testuje vás a hovorí vám, toto nie je správny krok. Ostaň tam, kde si. A preto sa veľa z vás rozhodne, že naozaj ostanete tam, kde ste. Pretože ten risk, síce na to naberiete odvahu, ale keď si to zvážite, zistíte, že toto ešte nie je ten pravý. Možno keď príde ten pravý, tak to urobím, pretože mám tú odvahu, mám tú schopnosť to urobiť, ale ešte to nie je. Ešte to nie je. OK, a potom je tu orfant. Cítim sa ako bocian, ktorý má prázdne hniezdo. Wow, to je zase pre tie ženy, ktoré sa snažia otehotnieť. OK. Bude tu zmena, inak 5 je zmena. Takže áno, to je sirota, ktorá má pripravené to hniezdo, ale je tam sama. A čaká a nevie, kde sú tie mláďatá. Wow. Veľmi zaujímavé. Samozrejme, ak chcete viac, ak ste v tejto situácii, ak sa naozaj trápite emočne, na emočné problémy sú kvapky doktora Bacha. Ak o nich neviete veľa, môžete si prečítať na mojej web stránke. Ak máte pocit, že áno, treba tie čakry prečistiť, veľakrát pomáhajú pri plodnosti. Samozrejme, sakrálna čakra je zodpovedná za tieto veci, takže definitívne odporúčam reiki terapiu. Mám veľa ľudí, ktorí nemohli roky otehotnieť a po reiki otehotneli, čiže áno, existuje to, je to tu. A prípadne dajte sa viesť svojou intuíciou. Čo vám hovorí to vaše telo? Ako rezonujete teraz s tým, čo počujete? OK. Wow, zaujímavé čítanie, super špecifické čítanie, doslova až skoro súkromné. Ale samozrejme niekedy, keď neviem, a to kolektívne čítanie mi pripadá také, že niečo sa dotýka, ale nejde do hĺbky, tak potom je to samozrejme podnet na súkromné čítanie. Takže moje milé duše, poďme sa teda pozrieť na záver tohto čítania. A teda energia 5. dimenzie vás v marci nevyzýva analyzovať. Vyzýva vás vnímať bez potreby mať pravdu. Buďte k sebe láskaví, uvoľnite myšlienky, ktoré držíte zo zvyku a nie z pravdy. Dovoľte si ticho bez vysvetľovania. 5. dimenzia vás neučí viac myslieť. Učí vás viac vedomia. Nežiada odpovede, žiada prítomnosť. To je to uzemnenie, to je tá prítomnosť. Ak energia tohto mesiaca s vami rezonuje, vyhláste si toto čítanie za svoje v komentári. A teraz poďme na služby a informácie. Takže môžete si u mňa objednávať reiki liečby na diaľku. Som reiki master, liečiteľ a učiteľ, mám aj reiki kurzy. Môžete si prečítať príbehy mojich klientov na web stránke. Tam sú rôzne recenzie od naozaj desiatok ľudí a teda uvidíte sami, čo hovoria, čo píšu a či s vami niečo rezonuje.
Takže reiki liečby na diaľku, to sme dnes tu mali celú tému o tom. Regresy minulých životov, kde čistím vlastne vaše minulé životy pomocou sugestívnej hypnózy, čiže ste v 100% vedomí, viete, čo sa deje, kde ste väčšinou doma na svojom gauči alebo svojej posteli, robíme to cez online spojenie. Čo je dobré na regresoch minulých životov je, že tie príbehy minulých životov vám nehovorím ja, pretože to potom môžete pochybovať, či si to keď vymýšľa, alebo či to naozaj tak je. Tie príbehy hovoríte vy. A o to je tá regresná terapia úplne, že wow. Pretože je to úžasný zážitok aj pre mňa, pretože každý ten príbeh je neskutočný, ale je to aj úžasný zážitok pre vás. A nejde len o ten zážitok, že hovoríte nejaké svoje životy 2 až 3 počas terapie, ale ide o to, že samozrejme tým, že to poviete, že sa na to napojíte, uvoľňujete bloky. A ako viem, že mám karmický blok, to je presne ten moment, kedy mám pocit, že v živote sa neustále cyklujem a v kuse opakujem akoby tie isté chyby, mám tých istých mužov s tým istým správaním, ale v inom tele. Hej? Čiže ak mám 4 vzťahy a každý jeden má veľmi podobný koniec, tak mi je jasné, že OK, tu je vzor, tu je nejaký cyklus. Alebo práce. Mením neustále prácu, neviem si nájsť jednu, ktorá by ma úplne naplňala. A neviem, ktorá to je, neviem, ktorým smerom sa vydať. Tak potom áno, toto je karmický blok. Musím si to vyčistiť, aby mne sa všetko otvorilo a ja som sa mohla krásne potom napojiť na tú svoju intuíciu a povedať si, áno, toto je moja cesta. Takže toľko reiki, súkromné tarotové čítania, ročné predpovede na rok 2026, ešte stále čítania na budúci rok robím do konca februára. Takže ak chcete, napíšte, môžete si objednať, je tam krásne 12 kariet, jedna na každý mesiac, kde teda sledujeme tendencie, sú iba 3 témy, jednu z tých 3 si môžete vybrať, sa práca a kariéra, alebo láska, vzťahy, alebo všeobecné odkazy z 5D, kde sa tieto dve témy prelínajú. Kvetové esencie doktora Bacha, mám to vyštudované priamo u centra v Anglicku, Bachovom centre. A tam je veľký rozdiel, áno, kto vám robí konzultáciu doktora Bacha, na tom je veľký rozdiel tých registrovaných practitioners, ako som ja, je nás 3000 na svete. Pozor, hej? A je to tam na web stránke bachcenter.com. Môžete si to pozrieť, tak tam nájdete moje meno, takže vám nehovorím hlúposti, je to tak. Ale áno, je nás veľmi málo, ale nájdete Bachové kvapky všade a všetci to robia, ale nie všetci sú rovnakí, hej? Pozor, je tu rozdiel. Takže áno, ja mám ten originálny Bachový kurz a teda keď máte pocit, že emócie sú hore-dole alebo sú tu sklamania z istých takýchto situácií, tak potom Bachové kvapky vás vedia hneď dostať do uzemnenia, do tej rovnováhy, balancie emočnej, ktorá vám pomôže samozrejme neskôr manifestovať lepšie veci. Kurzy reiki a kurzy tarotu bežia v plnom prúde, môžete sa prihlásiť, všetko je online, môžete si teda robiť kurz kedykoľvek chcete vo vašom čase, čo je absolútne fantastické pre slobodu a získavate medzinárodné certifikáty, všetky moje certifikácie sú medzinárodné. A teraz poďme ku kozmetike J.K. Janik, máme Valentína, takže ešte je stále február, keď pozeráte toto video. Takže kozmetika J.K. Janik s valentínskymi darčekmi do konca februára je k dispozícii. Navštívte buď stránku jkjanik.com, ak chcete po slovensky, dajte tam aj lomitko.sk. Máte na konci, dáte si do košíka tie veci, ktoré chcete a na konci v zľavovom kóde discount code dáte Sirius30. Darčeky vám idú automaticky k nákupu. Na konci tohto videa uvidíte vľavo hore moju fotku a teda tam uvidíte, tam si kliknite a uvidíte potom krátke video o valentínskej ponuke a samozrejme tam predstavujem aj výrobky J.K. Janik, takže pozrite si video, už možno aj teraz ho vidíte na obrazovke a pozrite si ho a teda môžete si objednávať hneď buď na tej web stránke alebo mi napíšete e-mail siriustaro2020@gmail.com a samozrejme to isté je tam. Web stránka moja je siriustaro2020.com, kde môžete vidieť tie recenzie, ktoré som spomenula na reiki, kurzy, na všetko, čo robím. Môj e-mail siriustaro2020@gmail.com a teda budem sa na vás tešiť. Čo je dôležité? Novinka je newsletter Sirius Tarot. Už je vás tam veľa zapísaných, čo je fantastické a teda deje sa tam dobrá komunita. A prihlásením keď sa dostanete na tú web stránku, o 5 sekúnd sa vám objaví malé okienko na newsletter. Tam si iba dáte svoj e-mail a pošlete to, nič viac. A budú vám automaticky chodiť 2-krát za mesiac moje newslettere. Píšem ich ja sama.
Máte tam veľmi veľa typov duchovného vedenia, rituály, vysvetlenia spirituálnych pojmov, energetické cvičenia, mantry. Hneď na začiatku dostanete ako darček vedenú meditáciu zdarma. Je to všetko bezplatné a kedy chcete, tak tam ste, keď tam nechcete, tak sa môžete odhlásiť okamžite, ale je to fantastický priestor, pretože je tam veľa vecí, ktoré nestíham ja povedať tu v týchto videách a tam ich máte. Nezabudnite aj na pondelkové krátke shorts, ktoré dávam každý pondelok ráno na Sirius Tarot 2020 tu na YouTube kanál, ktorý vám ukáže kartu na tento týždeň a samozrejme pomôže vás pozitívne nakopnúť na začiatok, hneď na začiatku týždňa, na celý týždeň, aby ste lepšie spracovali taký ten negatívny symptóm pondelkového rána, s ktorým má veľa ľudí problém. Takže vám prajem pokojný, jasný a vedomý marec. Ďakujem za vašu prítomnosť. Namaste.